dneska je to hra, ktorú pozná z Česka Slovenska iba Nerov. A to je Dark Riddle. Dneska bude táto, a 1000 lajkov bude druhý diel. Neviete čo, dáme to na 6000 lajkov bude druhý diel. A píšte komentáre, čo by ste chceli. Moc nahlas. No dobre. Česky. Dobre. Aby som len chcel. Veľa skinov teda je. Nero to hral, keď bol ten Christmas update. Dostal. Kde to je? Dostal perníčka, ak si pamätáte. Poznáte Nera, tak viete, že dostal perníček. Teraz je tu Humpy Dumpy, toto vajco. Minecraft! Zase, že Pixelman, ale toto je Minecraft. Nie Pixelman. A máme tu už prezidenta, čo vieme, že toto je ten náš sa volá Trump Riddle. Zatiaľ ideme hrať regulár. Normál. Všetko v pohode. Píšte do komentárov, že či by ste chceli vidieť. Si kupujem neviem čo. Ako získavam nejaké tie boxy, že bude gambling od tých boxikov. Samozrejme mi tu letí dronátor. Zajtra bude dokonalé videjko. S našim druhým susedkom, ktorý je s nami dlho. Samozrejme máme zamknuté, ale máme tu krásne auto, v ktorom nikto není. Asi havaroval. Čau Emily. Čo sa kúkaš? To je súkromný pozemok, chápeš? Tu by som aj ja kašľal, keby som videl tento smrad. Hop, hop. Tak. Jo, už chápem, to som nevidel. Storočia, okej. Tak aspoň niečo nové som sa dneska zistil, že existuje. No. Ideme. Yes! Máme susedka, čo si popíja kafíčko. Ida sa polial. DVO. A to je len robot. No tak to môže. No tak. Tak. DVO. Jablko nepadá ďaleko od stromu. Teraz padne jablko ďaleko od stromu. Dobre. Vidíš, tam tu kablihu. Je to donut. Tam sa nachádza jeden level a z toho môžeme získať nejaké tie boxíky a získame nové skiny. Super. Upozornenie, píšte mi do komentárov, ja vám dám všetkých srdiečka. No. Že či bude toto videjko virálne. Ahoj, susedko. Nový? Nie. Sused, nechaj ma. Leď kľúč do nebies. Hej. Padol. Dobre. Máme tu
truhlicu. Strom krásny. Otvorím. Iba jedno jablčko. Zavriem a idem za pánom. Čau Peter. Čau policeman. Čau. Agata. Čau predávač. Dobrý deň, pane. Nechcem, ďakujem. Nechcem nič. Takže dovidenia, pán Hlavo. Mary? Mary Mercury. A náš susedko je tam na mrčeku. Čau Peter. Počkaj, ešte je tam niekto. Ja. Není. Kde zmizol ten uja jeden? Taký dedo. Bernsi. Ako Byron Bernsi. Dobre, toto je autičko. Skúsime si jedno. Viete vy čo? Ja mám ísť do tohto domčeku mojho. Idem domov. Ja inak tie načítavadlá sú aj trošku menšie díčky. To je Peter. Summer. Čože? Yes. Máme havajského. Je v Havaj. Amo. Dobrý deň, pani Mary. A my si to urobíme ťažšie. Lebo my, vidíte, že tu nie je nič, ale my si tu prinesieme stromonštra a robomačky, ktoré sa podobajú z toho filmu Buzz Lightyear. Dobrý deň, pán Peter. Teraz mám inú prácu s Agatou. Ktorý je ľahší? Asi pani Agata, ne? Dobre. Dajte plán pani Agate. Dobre. Agatka. OK. Máme plán. To je prvá robokočka, ktorá nás bude ochraňovať, samozrejme. Tu máte babička. Ty tam odkedy mala knihy? Áno, máš múča a ak ste robili toto robota. No jasné, bum, pau. A to kvôli tomu, že tam bol obrázok bum, pau, tak si nevšimol, že nájdi Agatu. Takže ak uvidíš bum, pau a uvidíš, že The Hood. Tento komik si určite zoberiem. Dobrý deň, pán susedko, nezabudli ste si The Hood? Asi nie. Yes. Krásny mimozemšťan. Kaktus. Ďalekohľad, ktorý z nejakého dôvodu nefunguje. Mimozemské veci, ja neviem, čo sú. Dobrý deň, pán Peter. Máme havajský. Kvietenkového si nemôžem. Aktíva. Nemôžem. To je zaprašule. Aha, plavčík. Soused s brejlem. Minecraft. Collaboration with Minecraft. To by bolo dobre. A vlastne už majú vlastne. To sú nejaké rare skiny, také vzácnejšie. Napríklad ako ten Newcon. Otevři je skinboxu. Nie. Či toto dokončí urobení?
Ajajaj, no tak to pre mňa nebude moc dobre. Oho, sused. Hej, ale... Viete, čo tu mám robiť? Mám nájsť Agatu, ale ja vám tu ukazujem celý môj domček. Tuto mám zamknuté. A tuto je krásne. Inak tam je skrytá miestnosť. Ešte idem za Petrom ho pozdraviť. Jej, dá, tak to by som sa vrel. Víte, zabil Petra. Dobrý deň, pán Pračka. Nie na čo. Motýl. No, spapaj to. Děkuji. Dobre. Secret room. Zamknutá. Uzavřenou. Uzavretý. Dobre, už toho nemáš toho motýlka, už ti ho spapali. Aha, tam sa niečo nového objavilo. Samozrejme, ja viem, nie som kretinovko. Jeden typek, čo išiel vykradnúť banku, čo mal zloženú ruku s pištolkou. Dobre. Musím ísť inám. No to nemusíš, ja tu mám takto moju vlastnú cestu ku susedovi. A musím si zobrať Agatu. Vidíte, to je podobné tomu robotickej mačke z toho Buzz Lightyear filmu. Dobre. Dobre. Nie, on mal asi tú fialovú kartu. On si ho odložil tu na 512. 512. Vypnite kamery. A to mám prosím ako urobiť, keď jeden. Mám ani jednu materku vlastne. A vlastne ho mračím. Mračím na 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, mám fialovú. Toto je stále jeden bug. Otvoríme si jeden... Na čom je vlastne táto vajcová? Ja som to rozbil. Takže to okno som rozbil. Hehe. Bing. Otvorím si Skinbox. Frosty. Jak to, že ho mám? Ja ho nemám. Ne, užíš mate a nemôžete jej použiť znova. Máme jednu. Mama. Tam je ten dúvo. Ne, daj to tam. Nie! Vypnúť kamery. To prosím ťa, komanda. Toto je ešte ľahšie, než som si myslel. Kde mám mať asi vypnúť kamery? Čo mám robiť? No chyť ma, poď. Mama. Super. Zaplatím si. Zoberiem páčidlo a... Nie. Dúvo, ty už dostaneš. Jak toto mohol počuť? Jeden. Nie, ver to. Nevidel. On vie o mne. Ako tu. Dáme, kde mám vypnuté kamery, prosím? Vypni kamery. Mám vypnúť kamery. Za prvé, neviem, ako ich mám vypnúť. A za druhé...
Kde? Mám vypnúť. Že bank? Nie. Že bank? No nič. DVO. Čo mám vlastne s tým robiť? Ani ja neviem sám, ale no, dobre. Niečo mám robiť, čo aj neviem, čo mám robiť. No. Čo mám robiť? Ja neviem. Proste mi tu píše, že... Rozpí tú kameru. Robí srandu. Je tak ľahké. Sa mám riadiť podľa tohoto. Ja som slepý. Dobre. Nie. Ja som si v tomto dobrý, ale dokázal si to. No dobre, ďakujem, ale... Nevypal som všetky kamery, vypal som iba tú jednu. DVO! Som raz ho! Amo! Toto je nepriateľ! Postrelil po ňom! Ty je ten! DVO. Ink. Rovno. Rovno do stredu. Super. No ja už je hotová s ním. Verím ťa, pani Agatka. Jeden, on nemôže sem. Jubi! Verím ťa, pani. Pojďte sa. No ste v dobrých rukách. Stredný už je píco. Budete spolu. Poď. Hej. Áno, presne, hej. Teraz hodím úplne, že... Babička. Si v pohode. Babi. Hej. Jaké kotrmelci. Toto videjko je mnoho dlhšie ako... Toto videjko bude trošku dlhšie ako ten... Malú čičinu. Číča. Preskočí filmovú scénu, ok, ale už je to hotovo. Nie. Dobre. Jaj, už mám získavať. Idem do domu. Mám získať tie veci. Ja bude jedna. Je v tomto dome. V tomto dome Agaty. Sa nespýta, ale ja sa idem dobrovoľne. Kde to máš, Štínka? Si ísť. Čau, Čiči. Pro mi to prišlo ako týpek s fúzami, pozrite. Ale ja vyzerá to ako týpek, čo má dve oči a fúzy má. No ja neviem. No tak toto bude mať 20-30 minút toto videjko. No preto hľadám Agatu. Neviem, čo si mám robiť. Aha.
Zober si tú kartu. Tak poď. Tak, máš tam tú kartu. Teraz potrebujem baterku. A ja viem, čo to je na baterka. Je u suseda. To je u suseda. Zabugované. Vidím, no jasné, ja som si to iba... Nemám dať ten kód. Ďakujem a berem. Tvor. Nechce. Veď už ma pustí. Len kvôli tomu, že robím niečo pre Agatu. Potom budem musieť robiť pre Petra. Potom ešte budem musieť robiť pre Mary. Tak. Toto nabí. Spúštení robokočky. Dobre, mám už spustiť tú robočiču. Ahoj, mačiči, kočiči. Mňau, ja tu na krásny, to znáš, mňau. Yes. Teraz máme hľadať čiči. No aj tu dole je 1000 mačiek, neviem koľko ich mám zabiť, to mi tam nepíše. Čičina. Poď po tej. Tu je jedna. Ďalšia. Poď, rýb, čičina. Už je po čičine. Čo stojí? Tam. Jedna. Vybuch aj ty. Vybuchni. Vybuchni. Teda. Už aj sused bol červené. Elektrizovať. Nie, elektrizovať. Elektrizovať. Prosím, už ma nechajte, vážky. Prosím. Yes! Dobre, čo si ideš robiť, hej? Takže... To bolo čo za gigana? Okolo udalosti máme climb. Máme nárok na tieto všetky veci, yes. A toto všetko, no nie na všetko, ale... Riddle. Teraz máme tu na bombu. Neviem, čo je toto, ale máme vec. Máme ešte čas. Teraz ma budú naháňať mačky. To bude to najlepšie. V úvodzovkách samozrejme z týchto vecí. Ideme iba niečo skúsiť o Petra, ne? Budeme mať aj Petra. Na budúce budeme Mary. Určite na budúce bude aj pán... Lebo ja nehodlám sa stvárňovať medzi deckami. Máme tuto.
tá je plný. Nie! Nie ja. Ďakujem. Hop, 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 hop. Yes. Jo. Oh. Krásný strom vyrástol. OK. Musíme teraz speedrunovať, ale že... Yes, bum, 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 rýchlo, áno, chytaj, radšej nechytaj. Z toho. Mám takéto malej zelenej vecičky. Zistí. Hnojivo. Jo, to hnojivo! Jo, suseda. Sused, ty máš hnojivo. Lebo ty si taký hnoj. No. Nie. Jaké glitchy teraz dávaš tu na ne? Že bug glitchka ma... Už ma nechaj už. Hopa. Nefunguje. Kde mám získať vlastne to hnojivo? Tu je to hnojivo. Nájdete spôsob, jak otevřít kůlnu. No ja viem ako. Ale... Není to možné kvôli... Ono ma to zamrazilo. Frozen. Tá GPS-ka už ma nedáva. Ja už tu nie GPS-ku to nenávidím. Tu. Vidíte? To vyzerá jak GPS-ka tá. On je za mnou. Dovidenia. A ešte mačky ma tu na samozrejme musia naháňať. Hej, veď prečo nie? Prečo nie to zahodiť, samozrejme. Tratím si všetky peniaze len na to, aby som iba 5 sekúnd tu na super vyhadzuje všetko, čo máš. Toto použij, nie toto. Som tu. Jak ma môže vidieť? Ani ja neviem. Jo, on si to zamkol. Inventár je plný. Na čo tu mám 3000 jablk, keď ani jedno netreba? Uí! Posledné, samozrejme. Inventár je plný. Už není. Máš magnet, ktorý teraz použiješ aby si odomkol tieto dvere. No, si zoberiem hnojivo. Bežím rýchlo. A na budúce uvidíte, ako dám. Alebo dneska dám hnojivo, do stromu. Ja to mám dať jemu. OK. Dobre. Sa rozbilo všetko. A prišli stromomonštra. A tuto môžeme ukončiť. Tak. Majte sa.
No, už ma zabili, no. No tak, sa Maťa uvidíme sa vtedy, keď zničím tieto monštra. Hej? Stromonštra. Tak čau. Nie.